Našlo to dievčatko špinavú mokrú vec, zadupanú v blate v sichravom počasí. Kde sa tam vzdala? Symbol sa zachoval, farba to vzdala. Detko jej riekol viac než len vetu. Vraj je to vlajka niekdajšieho štátu. Spýtavo hladilo, nerozumelo. Niekedy mali štát, nazývali to tak. Ich ľud mal svoj jazyk i svoje zákony. Žiaľ to ľudia vzdali, už nie sú na koni. Povedalo si dievčatko vetu pred spaním. Tento klenot nájdený raz do krásy obnovím. Zjednotím ľud. Národ bude mať opäť svoje len. Jej srdiečko malé bije hrdo pre svoju zem.